Tréning taktiky na tému dvojúde. Čauky mňauky, zde je vás Mišík a vítam vás pri dnešnom videu, kde si spolu ukážeme a prejdeme a trošku zatrénujeme. Mám tu pre vás nachystané 3 veľmi pekné príklady na dvojúde a na taktiku. Takže naštartujte vaše mozgy, pripravte si prípadne pero a papier, alebo kľudne použite aj četovacie, respektíve komentátorské okienko pod týmto videom, kde si môžete písať vaše návrhy, kombinácie alebo riešenia. Poďme sa pozrieť na partiu číslo 1, ktorá sa mimochodom hrala medzi dvoma špičkovými šachistami v roku 1925. Bielý bol československý veľmajster alebo majster Richard Réty a čiernymi hral Alexander Aliechin, budúci majster sveta. No a čo sa stalo v tejto partii, alebo akým spôsobom môže teraz čierny túto partiu vyhrať vďaka dvojúdeu? Zastavte si video, skúste nájsť vašu kombináciu, ako by ste možno v tejto partii pokračovali, no a my si ju potom spoločne pozrieme. Ak ste si video pauzli a pustili, ja verím, že ste prišli na tú správnu kombináciu, ktorá nie je síce krátka, ale nie je ani nejak extrémne zložitá. Ak sa pozrieme bližšie na tú partiu a spravíme si také rýchle hodnotenie pozície, tak zistíme, že čierny má vlastne o pešiaka viacej, ale vzhľadom na to, že sú už iba dvaja pešiaci proti jednému a je tu veľa ľahkých figúr, tak tá partia by mohla prejsť do nejakej emizovej koncovky, kde bielý by mal veľké šance na emizu. Avšak tomu čierny nedovolil, nakoľko zahral jazdec na D4 a dáva prvú vidličku. Ak tá väža kdekoľvek viac menej odíde, tak jazdec vezme toho strelca a ešte navyše aj so šachom. To znamená, ten bielý jednoducho musí toho strelca pokryť. OK. Čierny ho tak či tak vezme a dáva šach kráľovi. Pokiaľ by bielý kdekoľvek ustúpil, no tak ten čierny povedzme ustúpi tým jazdcom a bude mať o figuru viacej, takže opäť ten bielý nemá veľa na výber, musí toho jazdca vyhodiť. Vyzerá, že stav materiálu je v rovnováhe, avšak prichádza druhý dvojúde a to je strelec na D5. Je ohrozená väža, je ohrozený jazdec, no a v tejto chvíli sa ten bielý vzdal, pretože ak ustúpi jazdcom, príde o väžu, ak ustúpi väžou, príde o jazdca. No a nepríjemné je to, že toho jazdca si dokonca nemôže pokryť ani z polička D3, B3, nakoľko na B3 ten strelec mierí. Tu inak vidíme krásnu silu strelca práve v centre šachovnice, kedy vlastne útočí na jednu figuru dopredu, útočí na druhú figuru dozadu a plus ešte vykrýva vlastne polia a ešte teda ako bombónik je dosť citlivé pole na F7, ak by sme sa teda nejak zamerali na toho čierneho kráľa. V tejto chvíli sa teda čierny vzdal, ak by teda ustúpil s tou väžou, tak jednoducho vezme jazdca a čierny má o figuru viacej. To bola partia alebo dvojúde číslo 1. Poďme sa pozrieť na ďalšiu. Otočíme si šachovnicu a v tejto chvíli je teda na ťahu bielý. Vždycky je na ťahu ten, kto je na spodu a opäť sme v téme dvojúde. Zastavte si video, skúste napísať niekde svoje riešenie a ideme sa na to spolu pozrieť. Ja verím, že ste našli veľmi peknú kombináciu na tému vidlička. Ak náhodou nie, alebo nie ste si istí, tak si to teraz v tejto chvíli ukážeme. Keď túto pozíciu dávam svojim zverencom, tak je to pre nich celkom náročné, pretože je tu veľa figúr a niekedy sa človek v tom ako keby nevie ani tak zorientovať. Ale čo si treba ako keby všimnúť alebo mať možno nejakú tú predstavivosť je tá, že vidím tu dvoch jazdcov a vidím tu pomerne veľa figúr na strane toho čierneho. To znamená, mohla by tu byť nejaká vidlička, ale aká? Aká vidlička by tu mohla byť? No napríklad, ak by som dal nejakého jazdca na G6, tak by sme mohli dať vidličku na kráľa a na dámu. Lenže na G6 nás vyhodí. Ak by sme dali jazdca na F7, tak takisto dávame vidličku na kráľa a na dámu. Ale zase tam nás vyhodí. Ale čo keby sme to nejakým spôsobom skombinovali? Predsa len pešiak na F7, keď je práve to pole G6. Tak skúsme najprv toho pešiaka odstrániť, dávame šach a napadáme dámu. V tejto chvíli, ak čierny kráľ ustúpi, vezmeme dámu
a sme celý šťastní, partiu ľahko vyhráme, ale čierny teda ešte nám toho jazdca vyhadzuje. Lenže zbavili sme sa pešiaka, kto IPAV, keď je to inkriminované pole G6, no a na neho prichádza druhý jazdec, kto i dáva šach, napáda dámu a v tejto chvíli už ten čierny nemá žiadnu inú obranu a po ústupe kráľom vyhadzujeme dámu a biely ľahko vyhrá. Takáto krásna dvojvidlička jazdcová, alebo neviem ani jak to nazvať, verím, že ste na ňu prišli, no a poďme na príklad číslo 3. V príklade číslo 3 bude na ťahu pre zmenu čierny, takže sa nám to tak otáča. A opäť, skúste si zastaviť video a porozmýšľať nad riešením. Čo by ste spravili v tejto chvíli? Ak ste si video zastavili a napísali niekde na svoj poznámkový blog alebo do komentáru nejaké riešenie, tak ho máte teraz pred sebou a poďme sa spoločne na neho pozrieť. Táto pozícia alebo táto situácia nie je úplne jednoduchá. Človek sa môže zamýšľať nad tým, že vlastne akým spôsobom tu dokáže ten čierny získať vlastne nejakú rozhodujúcu výhodu. Pretože vidíme na šachovnici vežu a dámu na obidvoch stranách. Počet pešiakov je vyrovnaný s tým, že čierny má na dámskom krídle o jednoho viacej a biely má na kráľovskom krídle o jedného viacej. Ako by to mohlo fungovať? No jednoducho je navyše napadnutá väža dvakrát. Ak s tou väžou niekde uhnem, tak mi čierny môže vlastne vyhodiť dámu. Ak vyhodím väžu, dám síce šach, ale biely tú väžu vlastne vyhodí a nič sa nedeje. No naozaj je to situácia, kde si človek povie, no dobre, tak tu sa to asi nejak povymieňa, dojde to do dámskej koncovky a to môže byť nejaká asi remíza alebo nejaké šachy si tu dáme, ale čierny aj na pohľad v takejto vyrovnanej pozícii tu má veľmi, veľmi nepríjemné prekvapenie a pokiaľ ste ho našli, tak naozaj klobúk alebo v mojom prípade šiltovka dole, veža na E2. Veža na E2 je vyhrávajúci ťah a v tejto chvíli je koniec partie, pretože je napadnutá dáma a čierny zároveň hrozí dámou zobrať pešiaka na F2 a vlastne dať mat tomu bielemu. No a teraz si na to pozerá človek, že no dobre, ale však počkať. Čo sa stane, ak napríklad dáma vyhodí dámu? OK, ja ako čierny tú dámu hneď nevyhodím, ale najprv si vložím šach, biely ústupí a teraz vezmem dámu a čiernemu zrazu zostala veža navyše. Čo sa stane, ak by sme napríklad si pokryli teda tú väžu, že s dámou ustúpim na A1, tak príde ten mat, o ktorom som hovoril, šach, ustúpi a dáma dáva tomu kráľovi mat. No a čo by sa stalo v prípade, ak by napríklad biely teda zobral tú väžu? No tak jednoducho vezmem dámu a budem mať dámu proti väži, čo je opäť vyhratá situácia. V tejto chvíli po väža E2 je to naozaj taká paradoxná situácia, pretože tá väža nie je ničím krytá, navyše je aj napadnutá. Je napadnutá aj dámou, ale je to taká zaujímavá konštelácia vlastne dvojúderu, že vlastne ten čierny hrozí vyhodiť dámu, ktorá nie je ničím krytá, a zároveň hrozí dať mat. V podstate myšlienka dvojúderu je vždycky ohrozenie dvoch vecí, ja to tak poviem, že dvoch vecí, pretože môžu to byť dve figúry, ako sme videli v predchádzajúcom prípade, teda kráľ a dáma, respektíve ako v prvom prípade, kde to bol jazdec a veža. Môže to byť napadnutie vlastne kráľa a nejakej inej figúry, teda spojenie šachu s napadnutím inej figúry, ale takisto dvojúder môže byť, že napadnem nejakú figúru, v našom prípade dámu, a plus hrozím matom. To znamená, že tá druhá hrozba toho dvojúderu je mat. No a aj keď teda ten biely akoby nemá priamo ohrozené dve figúry, aj keď možno je to dokonca taký, že to je ľudia, lebo aj tá väža, aj to by sme mohli považovať za napadnutie. Je to naozaj situácia, z ktorej sa ten biely nevie dostať a čierny po väža E2 vyhráva. Ak ste mali 3 body zo všetkých týchto troch,
tých pozícií, tak naozaj klobúk dole, pretože niektoré boli ľahšie, niektoré boli možno ťažšie. Každopádne sa na vás teším pri ďalšom takomto našom spoločnom tréningu. Ak sa vám video páčilo, budeme dať za váš like, dislike, komentár alebo odber tohto kanálu a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.